Vítajte v mojej kuchyni. Dnes vám ponúknem recept na prípravu tradičných talianskych lazaní, ktoré sú známe na celom svete. Budeme potrebovať ragu, ktoré som si už vopred pripravila a ktorého video si môžete prezrieť pod názvom Talianske mäsové ragu. Ako iste viete, potom je potrebná bešamelová omáčka, ktorú si pripravíme z 50 g masla, z takého istého množstva múky, pol litra mlieka, muškatového orecha, soli. Ďalej budeme potrebovať hojné množstvo strúhaného talianskeho parmezánu a lazaňové cesto. V mojom prípade dnes budem používať čerstvú lazaňu, ale môžete používať v pohode aj lazanie v krabici, ktoré nájdete bežne v supermarketoch. Toto čerstvé lazaňové cesto nie je nič iné ako tradičné vaječné cesto, ktoré v minulosti pripravovali naše mamy v domácnosti na rezance. Začneme s prípravou bešamelovej omáčky. Do hrnca sme si dali rozpustiť maslo, pridáme múku a postrúhame muškátový orech. Necháme splniť múku v masle. Pridáme mlieko. Ja používam studené mlieko, ale ak chcete mať istotu, aby vám nevznikli hrudky, použite teplé mlieko. A teraz postupne miešame a počkáme, kým nám nezačne hustnúť. Bešamelová omáčka je hotová, pridáme ešte trošku sole. Pomiešame a vypneme. Lazanie vyvárame v slanej horúcej vode, do ktorej sme pridali kvapku oleja. Prevaríme ich takú minútku a potom ich prekladáme do studenej vody, v ktorej sa vychladia. Zo studenej vody ich prekladáme na utierku, aby sa nám osušili. Začneme s ukladaním lazaní na plech. Dno plechu potrieme bešamelkou. Pridáme naše ragu. Posypeme postrúhaným parmezánom a uložíme našu lazaňu. Dáme zase ďalšiu vrstvu. Znovu parmezán. A pokryjeme lazaňou. Podľa potreby prispôsobíme cesto plechu, ktorý máme. Tak. A takto pokračujeme, až kým nenaplníme celý plech do vrchu. Lazanie sú pripravené na zapečenie. Použila som všetku cestovinu, ktorej bolo približne 400 g. Použila som
všetku bešamelovú omáčku. Zvýšilo mi trochu mäsového ragu, ktoré teraz dám do mrazáku a cez týždeň k nemu uvarím cestovinu. Lazagne presunieme do predom vyhriatej rúry na 180 stupňov a zapečieme približne 30-40. Naše lazagne sú zapečené, sú ideálne k nedeľnému obedu, alebo ak máte hosťov. Pripravíme našu porciu. Vyzerajú dobre. Hotovo. A do toho